Teší sa do školy? Nie. Takže ahoj. Tak ja som sa rozhodla, že ja tu dám, že back to school videjko. Vôbec sa mi do toho nechce, ale chcela som dať čo natočiť. Takže, no, čím som začala, tak asi, že je 29. a za chvíľu sa ide do školy. To sa mi vôbec neľúbi. Nechcem. Ale tak dobre, a ja som vám vlastne chcela ukázať, že čo som si kúpila. Najskôr by som bola veľmi rada, že keby mi dáte dole odberík, alebo zvonček, alebo jaká chujovina tam je dole. Veľmi by som bola rada. Tak ideme tou DM-kou. Takže ja som bola v DM-ke. Kúpila som si pár vecí, čo mi už sa minuli. A chcela som dať čo skúsiť nové, že sa budem malovať nejako. Takto. King Chinese. Ja sa to ľúbi, hej. Don't judge, don't judge. Takže máme tu maskára. Čakala som troška viac od nej, ako keby tam vôbec nebola. A toto není ani odbalená, ona bola proste zabalená, hej. Takže toto je od Essence, Eyes on Me. Ja som mala tú modrú, tá modrá je asi lepšia. Ideme ďalej. Čo tu mám? Toto je tiež od Essence. Ja si väčšinou kupujem od Essence. Tam to som sa jak sekla. Takže teraz tu mám nejakú waterproof. Proste, viete čo, dole, pod oči. Ja sa tam tiež nevyznám, som dievča. Ideme ďalej. Toto je vlastne asi nejaká tyčinka pod oči. Vyzerá to tak, color tattoo. Tak to asi nebude. To je nejaké natetovanie, ale tak pohode, drží to. Ďalej. Toto je má byť pod oči podľa mňa. Aqua Eyeshadow Liner Stick. Kamo, nie sú téma, ja neviem po anglicky. No, proste, by ste vedeli. A potom som si kúpila blush, ktorý vlastne vyzerá takto. A keď ho otvoríte, to bol vlastne scam a je to bledšie. Ale má to dobrú... Proste to dobre tak. Ono to proste tak dobre zvýrazní tu. A kúpila som si tento Chili Bomb Shiny, neviem čo, od Essence, lebo ja ich mám strašne veľa, ale tento ešte nemám. Tak som ho vlastne chcela sami vyskúšať. Dúfam, že to nebude štípať, lebo mám úplne, že extrém plump a je to chili, hej. Ešte začal? Nič. Asi to bol scam. Fuj, ale neoblížujte to. Fuj, to je... Fuj. To bolo všetko. Takže toto som vyskúšala, toto som nevyskúšala. Nežerte to. Už to troška akože hituje. A toto som tiež vyskúšala, vlastne iba toto som nevyskúšala. Takže ideme ďalej, čo som si kúpila do školy. Ja to nechcem. Nechcem to. Ale ne, super pohode. Super pohode s tým. S tým prvým by som začala, ale... Že idem... Takže máme tu struhadlo, pretože moje struhadlo nikdy nevydrží, ono buď sa rozbije, alebo dačo také. Takže som si zobrala, že rúžové, prečo neviem. A je to proste nejaký mapet. A není toto spolupráca, hej, aby ste si nemysleli. A je to, že, no, proste, čo vám budem opisovať o struhadku? Get out. Ideme ďalej. Kúpila som si metál. Ty kokso. Ale ne. Máme tu mapet zase. Ty vole, ja som to aj tak vyberala. Počkej, ja som za... Aha, kružitko sa to volá. Je to taký veľ. A proste, čo vám budem opísať, je to kružitko. Ideme ďalej. Kúpila som si pera.
Mohla som viacej tých modrých. Mám tu, že čierne, modré, zelené, červené. From bottle to ocean to pen. Very nice. A tam mám ešte jedno plus. Tak ja neviem čítať. To mám proste dve... Čo to mám? Prečo to je modré a prečo to je na obrázku červené? A je to pilot. Ale toto vieš, dobre píše, takže som veľmi rada, že som si to kúpila. Ideme ďalej. Takže toto je najdôležitejšia vec, čo mať v matematike a celej škole, pretože sú to pravítka a to skoro nikto nikdy nemá, takže to musíte požičiavať. Takže pravítka mám. Máme tu toto dlhé. Ja neviem ani, jak sa to volá, takže ideme asi ďalej. Tu mám ešte nejaké uhly, či čo. 60 uhlov. Tak proste no. Ideme ďalej. Dnes som si toho nekúpila moc. Musím uznať, že ne. Máme tu, že ceruskos. 3 cerusky, to bude stačiť, dúfam. Nebude. Takže jednu zlomím zo nervov. Ale ne. Tak cerusky, takéto modré, no. Ďalej, čo tu máme? Máme zvýrazňovačky. Tieto farby ja ich milujem, pretože pastelové farby sú krásne. A mohla by som mať k tomu aj ten pastelový peračník. To som si kúpila minulý rok. Takže máme tu takéto kores. Zvýrazňovačky. A ideme ďalej, čo už tu skoro nič není, ale ja vám chcem ešte ukázať fľašku. Lebo tu mám tiež novú, akože, bože, jak sa to volá? Ruksák, akoby do školy. Bože, kým. Toto sú už iba zošity. Potom mám ešte obal, jaký som si kúpila, neviem ani ho vytiahnuť. Takýto. Takýto fialový basic, lebo tieto najlepšie proste držia, hej. Aj na učebnice, aj na zošity. Aj máme takže 20. Get out! A proste tu mám. Zošitos! Poquitos. 1, 2, 3, 4, 1, no. A je to tak. Takže máme tu takto. A to je vlastne všetko od toho, čo som si včera kúpila. A teraz vám ešte ukážem tú tašku a tak. Takže to som vám zabudla ukázať, pretože to mám na telesnú. Som si kúpila ešte som ho vlastne nezrkala, ne? Neviem. Nevoní to jak to, čo má. Asi také v pohode. Taký ananás, melón, no, môže byť. To patrilo k tej DM. Takže ako by som vám to teraz ukázala, to je moja taška. Tak ja som chcela takú prepiňáku proste. Taká very nice. A ešte tuto by som mala mať papuče, čo som si kúpila, takéto biele, aby mi to ladilo aj k taške vlastne. Mali aj ostatné veci, ale proste školské potreby to tak nerobia, že? Takže ešte to mám, to tam je ledva narvatá, hej. Coming now, follow my lead, coming now, follow my lead. I'm in love. Takúto fľašku z DM-ky, čo sme vlastne dostali za to, že, neviem, to mi dala moja mama, že to dostala z DM-ky. By som pila vodu. Neviem, čo tu mám. Už to asi nič není. Ale som si hovorila, že do peračníku, čo mám peračník, čo vám ukážem. Sekunda, to si zavriem. A few moments later. Hej, a ešte som vám chcela ukázať, že mám tu takýto čierno-bielý notes. Kalkulačku tu mám, čo je čierno-biela, červená si
síce, aj táto je čierno, bielo, červené. Oný peračník, aby mi to ladilo k tej kalkulačke. Takže máme vlastne môj peračník. A neviem, čo mám ani v tom peračníku. Prečo by som to robila? Ani hádzať neviem. Ne! Ja som chcela ukázať to pero a sa to rozpadlo. Nerozpadlo. Takýto donatík, to vyzerá tak dobre, keď vám písa proste. A to nie je ešte ani otvorené, dobre. No a to je asi všetko. Ďakujem, že ste toto vlastne pozreli, áno. Tak čaute a pa. A užite si školu.